Ahojte, ahojte. Takže sme naspäť pri hre Pathfinder Kingmaker. A po vyspinkaní sa, tuším ešte stále ten istý deň, len po obede, by sme mali riešiť nejaké ďalšie veci. A ďalšou z tých vecí je, že by sme mali tej mým doniesť smaragd. Tu je to. Čo sa smaragdov týka, tak neviem, či mám nejaký v inventári už. Ale ak nie, tak to môžeme ľahko napraviť, pretože nejaké tie smaragdy sme už našli. Tuná. Takže máme ich pri sebe, všetky 4, stačil by jeden, nevadí. A urobíme si teda výlet. All according to plan. Vezmeme so sebou nejakú light partičku. Nebudeme sa s tým priveľmi zdržovať. No, samozrejme týchto dvoch musíme zobrať. A moment, to som vlastne vyhodil, tak to bola chyba takto. Môžeme zostať tak, ako sme. Myslím, že nič závažné takto nepokašleme. No. Keď už sme tu, ešte by sme možno mohli pozrieť, ako na tom sme, čo sa týka správy kráľovstva. Za dva dni, tuto by sa zišiel niekto z týchto. Že buď Kesten, alebo Storyteller, alebo Harim. Čiže, no, za dva dni bude Storyteller k dispozícii. Dobre, môže byť. Máme 68 drobných, to je dosť málo na čokoľvek. Takže možno by sme ešte mohli pozrieť na... Aha, tu nie je nič vybudované. Mým bude určite chcieť dielňu. Aha, ešte nebude chcieť. Lebo ešte sme s ňou nič neriešili. Dobre, čo sa týka ostatných dielní, tie myslím už všetci majú. Aspoň myslím. Čiže Nazriel aj Varask majú. Tiež majú. Luna. Á, v Tatsuforde ešte nie. V Tatsuforde by aj bolo čo stavať. Karelovú dielňu môžeme. No dobre, takže povedzme takto. Čiže inak povedané, už nám veľa peniaz nezostalo. No a poďme teda ďalej. Keď sa pozrieme na mapu, tak je to ťažko vidieť, ale tu je nejaká nespojitosť. A tu na, to je ešte horšie, vidíte tiež nejaká nespojitosť. Takže ideme tie dve nespojitosti spojiť. Mhm.
Takže najprv snáď sem. Tak, poďme. V tejto hre grindovať v podstate nie je nejaké jednoduché, takže... No, pozakrádajme sa. Takže každú príležitosť treba využiť. Bandita. Banditi klerik. Takže čo keby sme to urobili tak, že by som požehnal. A teraz ja by som si zobral na starosť klerika. Pani kolegyňa Luna. A ďalej je to docela... Aha, tu je kto? Iba bandita? Aha, ešte tu niekto. Necromancer. Toho sme si nejako nevšimli. Fajn. Takže sa dá povedať, že celkom síte stretnutie. A hnusný lejak. Bude čo predávať v každom prípade. No a pri týchto pouličných stretnutiach nemá veľký význam prehľadávať lokácie. V živote som tam nič nenašiel, ani prechádzať stačí. Využiť najbližší exit, ale tak povedzme, že takto. Aspoň pár bodov navyše. A pokračujeme. A že tu je naozaj to prerušenie, by sme videli z toho, že navrhovaná trasa tade nejde. No a teraz môžeme ísť... Aha, priamo sem. Aby som to možno urobil ešte inak. A aj tu je ešte prerušená trasa. To, čo sme teraz vybojovali, môžeme predať. A to sme možno ani nemuseli. Problém je, že do tej dediny tuná je tak strašne ďaleko, že stratíme 3-4 minútky. Ale tak čo už? Zaujímavé je, že trpaslík aký je rýchly. Čo som mu dal nejaké čižmy? Tak dávno som nehral, že som aj zabudol. Trpaslík... Áno, má... Čižmy, čo mu zvýšia rýchlosť. Tie fakle za bieleho dňa sú úžasné. That is not far.
Fajn, takže poďme na to. Čo je toto? Aha. Ó, tak toto sú iné penízky. To by niekto mal dostať taký vhodný. Vlastne chain shirt. Za 15 000 to by nemal byť taký problém uživiť. Tie fakle sú tiež také, že väčšinou ich ani netreba. Som mohol dať sem. A už idú tie veci, ktoré sme si pořídili v boji. Výborne. Tak, 500 je lepšie ako nič. Ale aha, už je unavená. To nie je veľmi dobré, lebo tu sa samozrejme zle oddychuje. No, čo sa týka tej krúžkovej zbroje, to mladá má čo? Mhm. Plus trojkovú. A je schopná mať túto. Ale to má menší armor class, iba 6. Ale za to má kopu všelijakých pozitívnych. Zlyhanie kúzla. Aha, tak to je jasné. Mhm. Tak mne by to dosť pomohlo, ako na to tak pozerám. Aj keď by som prišiel o iné pozitíva, ale možno sa ich aj vzdám, lebo to je vlastne iba Bark skin. Na treťom leveli. Nie je to zas až taká výhoda. Uvidíme. Lebo určite by mi to pomohlo. Vlastne až tak nie. Je 21, 17, 15. 21, 16, 16. Čiže to je viac menej za jedno. Aj keď tie odolnosti, to by bola druhá vec. Dobre, zatiaľ to necháme tak, ako to je. No, takže jej sa už chce spať. Tak by som rýchlo pokračoval. Aby sme sa toho tak povediac zbavili. Oktavia je v tomto najslabšia, že potrebovala by niečo proti únave, ale ťažko niečo také nájsť. Za tých 6 hodín nám podpadáva aj zbytok týmu.
Takže tam na krátku dobu sme opustili naše územie. I tire. Jasne, no ale tak najprv si vybavíme pohovor mým. Ktorá je tu. A myslím, že už nikto iný tu vlastne... Aha, tu sme ešte neboli. Dobre, nevadí. Aha, tak ako stojíš s mojou žiadosťou? Tu máš smaragd? Ó, 3600. Pozri na tú farbu a ten rozmer. Výborný smaragd. Konečne budem môcť priviesť moje nápady k životu. Výborne. Som pripravená zostať tu a pracovať pre tvoju milosť. Potrebujem len miesto na život a prácu. Doniesla som si všetky nevyhnutné pomôcky. Že vlastne potrebujem 4 steny a strechu. No a samozrejme nejaký plat. Pretože ako každý potrebujem jesť. Dobre. Môžeme sa s ňou trochu porozprávať. Kto ťa naučil platnické remeslo? Môj otec je úspešný hodinár. Zásobuje najbohatšie rodiny v Brevoji a keď ako som vyrastala a mal čas ma učiť, tak usúdil, že by bolo najlepšie ísť od jednoduchého k zložitému. Čiže začala som s obalom a postupovala k mechanizmu. Naučila som sa robiť zlaté reťazky, ako odliať perfektnú rinku, ako vygravírovať ornament a osadiť kamene. A potom som stratila záujem o strunky a prevody. A ako sa naučila robiť magické predmety? Keď otec zistil, že sa nemienim zapodievať mechanizmami, tak mi povedal, že by som sa mala naučiť aspoň nejaké praktické vedomosti. A tak ma nechal vyučiť u starého profesora transmutácie. Fajn, môžem sa niečo ďalšie opýtať? Prečo si sa sem odsťahovala z Restova? Ja som sa vlastne nerozhodla, ale zošedila by som tam z nudy. Vysvetlila som to otcovi, zbalila sa a vypadla cez kopce ďaleko v diaľke. Zastavila som sa tu kvôli scenérii. Doros of Levenis. Tu najkrajšia vec som kedy videla. A chcela by som vyliesť na Talon Peak. Ale neviem si na to nájsť čas. Tak som aj náhodou mala voľný deň, bolo vždy blbé počasie. Nie je to ťažké, keď sa majster remeselník z hlavného mesta odsťahuje na vidiek? Myslíš si akože zvyknúť si na čerstvý vzduch a čistú vodu? Blablabla. Hej. Máš tu dosť zákazníkov? Uživím sa na tvojich objednávkach, som umelec, nie remeselník. Dobre. Au. Čiže mal by som jej vybudovať čo najrýchlejšie nejaký shop? Dobre, teraz sa musíme v každom prípade rozhliadnuť po celej tejto záležitosti. Možno by sme na niečo aj naďabili. Na nejakú pomenovanú postavu alebo také niečo. Mne sa nepáči na týchto dedinách, že všetky sú na jedno kopito a nemenia sa, aj keď investujem do nejakej výstavby, proste na samotnom tom layoute tej dediny sa nič nezmení. Obchodník podľa mňa bude mať iba generický tovar. Možno by sme vedeli ešte niečo predať.
Toto by bolo tiež dobré, keby človek išiel niekam, kde sú obry. Toto sa mi páči docela. Toto ani nie. Ale ja by som to radšej popredával v hlavnom meste všetko. Vzhľadom na to, že keby bolo treba niečo z toho naspäť kúpiť, tak by to bolo po ruke. Mhm. No jo, takže v podstate nič také príliš zaujímavé tu nemáme. O, toto je pekné. Tak toto by sme aspoň mohli. Toto je čo za luk? Á, jasne. Je v každom prípade zaujímavé. To je výborné. Toto by sa mohlo zísť Kristianovi, ten nemôže nosiť poriadne veci. Dobre, tak aspoň takto. A môžeme sa vyspať. Land Defenders. Aha, to už niekto skončil svoju úlohu. Takže ako na tom sme? Výborne. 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 To je vlastne ten bonus, čo sme tam zaregistrovali. No a teraz môžeme určiť túto. Áno, Storyteller je ten, čo zostáva, teda čo je prvý voľný a navyše má plus 10, čiže by to nemal byť veľký problém. A navyše je to iba opportunity, takže 50%, to sa dá. Takže forestná víla alebo víliak, ktorý pomáha s úrodou a ošetruje zvieratami. Môže byť. Dobre. No a teraz tu máme týchto štyroch a možno by som vedel aj nejaké ďalšie veci priradiť. Mhm, takže tu ale treba 125 bodov, takže to je také, že mali by sme niečo predať. Dobre, vráťme sa domov, prv ako to urobíme, ale vlastne ešte by sme mohli postaviť. Tú dielňu, keby nám vyšli peniaze. Za 30, no, výjdu, ale veľa nám nezostane. Čiže malo by to stať pri krčme alebo longhouse. Povedzme tu, alebo tu. A mali by sme sa vrátiť. Môžeme spojiť toto a toto a toto by sme mohli zabrať tiež, ale na to by sme potrebovali prachy. Takže zaberať asi budeme niekedy inokedy.
No, sme mimo našich krajín a tu sme zase v našich krajinách. Teraz stade to. Jasne. Nie. Stade to. A už budeme mať vlastne spojené všetko so všetkým. Tak. A teraz už môžeme fičať rovno domov. Dojdeme tam asi na pokraju únavy. No, už je Octavia dead. No, už sme dead všetci. Takže poďme rovno do trónnej sály. A to je Azriel. Ospravedlňujem sa za tie triky, ktoré skúšal Sartain. A chcel by som sa ti odvďačiť naozaj obdivuhodným výrobkom, ale vyrobiť ho bude trvať nejaký čas, tak zatiaľ prosím ťa príjmi aspoň tento darček. Určite mu nič nie je, skúšala som ho trikrát. Steady hand, tak som zvedal, čo to bude. Takže dík. Dobre. Mohli by sme sa ísť pozrieť, ako na tom sme. Lebo zjavne je ďalší deň za nami. No, veľa nám toho nezostáva. A máme toho celkom dosť čo robiť, pochopiteľne. Ale hlavne by som chcel teda ešte... že eventy žiadne, jemu chýba deň. No, dobre. Skúsme prebrať predmety, ktoré by sme mohli predať. Čiže niečo, čo má jednoduché očarovanie. Akože plus jednotka a podobne. Nunčaku to nikto nepoužíva. Také zbranie, čo majú mená, to nie je také... Aha, toto je neidentifikované. A plus dvojka, dobre. Toto je obyčajný štít plus 2. Jak plus 2, čipka plus 2. Battleaxe to tiež vlastne nikto príliš nepoužíva a asi ani už nebude. Paladinská zbroj, to bude tiež problém, ale to by som ešte nepredával. Poďme do terénu.
Dávno som nebol u Verdela. Takže poďme na to pekne. Že... Alebo napríklad aj tie šípky, to v podstate nikto veľmi nechce. Agile Fists, Mighty Fists. Toto je rútik, to sa môže zísť. To už je trošku iný kaliber. Pošár plus 2. Myslím, že som mal aj nejakú nabúšenejšiu verziu. Dogslicer. To je síce pomenovaná zbraň, ale... plus jednotka. To je dosť, nazvime to, že basic. Flaming nunchaku. Ďalší agile light pick. To bol ten. Aha, steady hand, pevná ruka. Plus 4 k dexterite, to je veľmi dobré. Osáčik. Falkion, tongi. Toto je iný Falkion, takže tento zostáva a tento ide. Preč. Tie kosáky to proste nikto príliš v obľúbe nemá. Ukríčka by sa možno aj lepšie našli. To je toto. Aha. Flaming Glaive plus 2. A ešte niečo také sa tu nachádzalo. Ó, tak toto je veľmi dobré, len to nikto nepoužíva. Dobre, zatiaľ takto. 27 tisíc, to sú veľmi slušné peniaze. No a poďme teda prideliť tú zvyšnú prácu. All according to plan. Tire. No tired síce som, ale to neznamená, že nebudem najprv vládnuť. Takže mali sme tu toto a to chce 125 build pointov. Takže kúpme build pointov takých 400, ak sa bude dať. Toľko peňazí nemáme. Máme. Dobre.
takto nejako. Takže toto kasil 2 týždniky. Dúfam, že sa dovtedy nič nečakané nestane. Že títo budú v priebehu 2 dní voľní. Áno, Renkap nejaký by sa zišiel, to je pravda. To má tento na starosti. Tento a Poltergeista. No dobre. Že celkové treba povedať, že väčšina toho, čo nám zostáva, sú povyšovačky. Fajn. Takže, zadelili sme robotu. A za tie 2 dni by sme v princípe mohli prepojiť, takže poďme sa na to vyspať. A je prostriedok noci. Ale poďme teda ešte nie že prepojiť, ale zabrať ten posledný zdroj, čo tam je. Partia zostane, len teda potrebujeme zabiť nejaký čas. To je Kesten, čeknime ho. Kestenovi gratulujeme. A poď ho domov. Aj. Enemy approaching. Enemíci. Konjuher, bandit. A keď konjuher, tak to treba čo najskôr ho odrovnať. Yes.
yourself open. Taya. I didn't even break a sweat. Taya. Výborné, tak to bola celkom pekná bitka. You have my attention. Magritium Turinus. Yes, I'm still here. Dobre, to by stačilo. No a poďme domov. Zaujímavé veci sa tam našli. A poďme ho teda ďalej domov. My strength betrays me. No, to možno nebol úplne najlepší nápad, mohli sme sa tam snáď aj vyspať. Kapoš už má svoje za sebou tiež. Poďme to vybaviť. Fajn, vyriešil. A predtým, ako budeme riešiť ďalej, mohli by sme sa ísť zase vyspať, ako je dobrým zvykom. I tire. Octavia. Hodiny ráno, ale kráľ nikdy nespí, jedine, že by spal. No, takže poďme na to. Momentálne nám nezostáva nič iné ako povýšiť veľkňaza, aby sme sa dostali čo najbližšie k menovaniu magistra. Výborne. A máme tu teda nejaké eventy. Ko? Refugees. Nasty rumor. Môže to aj niekto iný? Harim by mohol. Ale Harim som povedal, že má čo robiť. To je opportunity, dobre. To je problém a Kasil je na to lepší, dobre. Dobre. Refugees.
Ja by som povedal, že Kesten a má slušnú šancu. A Nesty rumor, čo je problém. No mohol by. Janko. A má tiež slušnú šancu. Výborne, takže zhruba 2 týždne všelikoho a všeličoho a Amiri chce hodiť reč, to je fajn. Tu je stále čo riešiť, ale asi ideme fakt najprv hodiť tú reč. A Advisors ešte stále nič. To znamená, že to vyzerá, že budeme musieť Divine ešte trošku povýšiť. Ale otázka je, že či to náhodou není možné zatiaľ nie, dobre. Takže dobre, Amiri chce hovoriť. Takže pozrela na mňa, že si chce prehovoriť v krčme. A je to o jej kmeni, ktorého pochádza. Dobre. Myslím, že teraz budú ďalšie audiencie. Boken. Rukavičky šialeného vedca. Dobre. Ďakujem. Karel. Výborne, takže čo doniesol? Bylinkárovú kapucňu. To neviem čo je, ale pozrieme. Dobre, poďme pozrieť, že čo sme to podostávali. A potom pôjdeme za Miricou do krčmy. Takže tu sú tieto rukavice Steady Hand, ktoré dosť pomáhajú lukostrelcom. Ona už má zlodejské. Lukostrelecké by som mohol dať napríklad tu na pánovi kolegovi. Ale aj mne by sa hodili, pravdu povediac. Ale tak zase, no, však podľa mňa ešte také dostaneme. No a ďalšia vec, toto je čo? Spoločná ochrana pred šípmi, to je veľmi dobré, to by sa mohol niekto aj naučiť. To sa vie učiť so zvitkou a to sa vie asi len Octavia. Ale... Ring of Protection plus 1, myslím, že to majú všetci už minimálne na tejto úrovni. Hej, takže to môžeme predať. Čiže toto je bonus k inteligencii a Clore Nature. Aký je tam bonus k inteligencii? 4. A toto je tiež 4. Takže... I don't like it. Bože. Headband, však to je takéto niečo.
like it. Aha, takže to není pre každého. No, dobre. To tu na. Alebo potom tu na, čo má wisdom? No, on by viac potreboval wisdom, to je pravda. To je vlastne plášť. Panečku. To je plášť. Ja blázon. Aha, tak toto funguje. No dobre, čiže teraz má ochranné hody 4, 13, 7 a s týmto má lepšie. To ja viem, to by som dal možno nejakej neviem. Mad Scientist Gloves. Čiže to je o rezistencii proti kyseline a ohňu. To môže mať hocikto. Úplne, že hocikto. Dobre. Toto je zaujímavé v každom prípade, ale moc to akože nepomáha. Uha, tak to sme teda sa dosť posekali. A ešte tam bolo niečo také, čo by stalo za reč. Asi nie, poďme popredať veci a ideme za Amiricou do krčmy. To je nejaká noc, alebo skoré ráno zase. Ale tak v tejto hre majú našťastie všetci stále otvorené, takže na tom až tak nezáleží. No ráno 3 hodiny, to je paráda. Perdel. Takže poďme na to a všetky tie také basic veci, ktoré máme. Toto by som napríklad mohol dať tiež Tristianovi, keby ho bolo treba, no ale tak o tom to teraz nie je. Poďme na toto. To je toto, Animate Dead. Heroizmus. Že žiadne veľké sumy sa nekonajú. Tak. Ja
Myslím, že to je asi skoro, alebo viac menej všetko. Takže pod kápí som si predstavoval fakt niečo na hlavu a nie plášť. To si asi treba trochu zapamätať, že to je tak. Dobre, takže takto. A ideme do krčmy za tou Amiri. That is not far. Okej, Amiri tu je. A tu má aj zvera. No poďme na to. Takže popíja pivo a vyzerá dosť namrzene. Pamätáš si, ako som ti kedysi porozprával o svojom kmeni? Pest medveďov, jasne, že si pamätám. Najradšej by som zabudla, ale... Zbadali ich na našom území. Vraj sa nachádza... Tábor sa vraj nachádza pri numerijskej hranici. To je divné, je to ďaleko od ríše mamutich pánov. Samozrejme. Takže je to divné podľa nej. Vždy som dúfala, že... Už nikdy neuvidím tie ich ksichty, prešla som cez numeriu, aby som sa dostala čo najďalej od nich. A teraz ma nasledujú, o čo ide. Takže ja by som ich asi navštívila a zistila, čo sa deje. Prečo sa ďaleko od svojho snehu a potom ich vykopla späť. Dobre, takže objednala si ďalšie. Dobre. Takže mali by sme za nimi asi ísť. A možno to je celkom dobrý nápad vybaviť to hneď. No. Takže mohli by sme zostaviť nejakú zostavu. Musí ísť Amiri. Týchto dvoch by som určite zobral, takže vlastne ešte Amiri by som sem pridal. A čo ja viem... Inzi? A nechal Trpoša doma? Taká zaujímavá zostava. Síce bez plných liečiteľov, ale... OK, tak poďme. Kde to vlastne sú? Tu. Otázka je, odkiaľ sa k ním ide.
Aha. Takže v Tatsuforte sa môžeme potom vyspať. To bude toto. Jasné, náš kamarát Kostrák. Podľa mňa nebude mať nič nové. Tak voľačo by sa vždy asi našlo, ale... Padded Armor of Fortitude. Niektoré tie kúsky sú v podstate tak trochu zaujímavé, ale... teraz nie. Dobre, ďakujeme, čau. Čo tu vlastne máme? A to sme vyriešili, takže to je všetko. Takže pokračujeme. A všetko, čo tu potrebujeme, je vyspať sa. Vyspali sme sa a môžeme pokračovať. Tu je taká otázka, že z ktorého smeru sa vlastne do toho táboriska správne dostaneme. Či odtiaľto, alebo odniekadiaľ odtiaľto. Ja by som povedal, že to skôr vyzerá na tento smer. Takže poďme takto. Už je večer, no to nebude moc pekné, ale nevadí. Barbary. Octavia nemôže byť vpredu, musím upraviť formáciu. Vpredu musí byť niekto trošku... pancierovanejší. No ani ona možno nie. Možno takto nejako. Ha! Any fun to be had? Mám zlé tušenie. Takže keď teraz sa trošku nabústujeme, bude to len dobré. Aj ona by mala mať niečo ako... Má, má. No dobre. Aspoň nejaký lek tu oške by mala.
Mhm. Dobre, môže byť. Koľko sme trpeli a je to všetko jej vína, či a jej. Amiri, ty máš tie gule objaviť sa medzi nami zas? Amiri je zjavne obľúbená v kolektíve. Zachráňte sa, je tu zas. A tam kde je. Can you make an epic pose? I need inspiration. Dobre, takže takto. Takto. Dobre, mohla byť takto. Minúta level. No, zatiaľ nič, uvidíme. Tak. Mhm. This should do it. Unworthy. Mhm. Nilak, to vyzerá byť baba. Len čo sme sa priblížili k táborisku, baba s dlhou sukňou a jasnými očami vybehla oproti Amiri a objala ju. Amiri, ty naozaj žiješ. Každý hovorí, že ťa zabili obry, ale vždy som verila, že si prežila. A nikto nenašiel tvoje telo. Tak veľmi si mi chýbala. Prestaň plakať, som nažive a mám sa fajn. Dobre vieš, že nič ma nemôže poraziť. Nilak, toto je Baron Selurin a je to niečo ako môj nový náčelník. Toto je Nilak, je to jediná slušná osoba v celom tomto sprepadenom kmeni. Nehovor tak, áno, starší boj na teba hnusný, ale nemôžeš obviňovať celý kmeň. Ja som Nilak, niečo ako miestna bardka, dá sa povedať. Prepáč nám, že sme vtrhli do tvojej krajiny, ale my... Ty si naozaj... Songkeeper, to je niečo ako strážca piesni, alebo také niečo, že odkedy? Smutne sa usmiala, vždy som chcela byť strážca piesni. Kým si sa ty učila bojovať, ja som sa učila legendy. Keď si trénovala s mečom, ja som cvičila na tamburíne. Ale iniciovaná som bola počas tvojej pohrebnej hostiny. Keď sme sa s tebou lúčili, spievala som pri pohrebnom ohni. A Desna sa mi prihovorila, že mám túto bolesť premeniť na silu. Takže si bard? Ja tiež. Môžeme sa podeliť o nejaké piesne, keď budeš mať čas. Hehe. Takže je pekné, že sme ťa stretli. Nech naše oba kmene žijú v pokoji. A Akaja, zjavil sa veľký ivovlasý barbar. A zjavil, že s kým sa baví a jasne spoznal Amiri. Po tom, čo si urobila, máš stále
tie gule sa tým svojim ksichtom ukázať medzi nami. Mhm. Takže predstavila ma. Takže chce Amiri. Takže čo myslíš pod tým, že ju potrebuješ? Má na svojich rukách krv ľudí nášho kmeňa? Takže začína rozprávať, čo sa asi stalo. Áno, jasne, všetci mali svoje miesto, muži svoje, ženy svoje. A potom Amiri chcela byť niečo iné, chcela sa porovnávať s mužmi. Prešla iniciáciou za bojovníka, stala sa lovkyňou. Ale nič dobre nevzíde zo ženy s mečom. A jasne, takže si z nich všetci robili srandu a tak ďalej a tak ďalej. Takže raz tá do obrov vtrhol do našej krajiny. Vystrašili našu korisť, napadli našich lovcov. Tak sme sa s nimi išli vysporiadať. Poslali sme skupinu a ona išla s nimi. Čakali na ich návrat. A potom našli iba mŕtve tela. Obry zabili každého okrem nej. Potom sa stali ešte horšie veci. Videli ste tie monštra a zlý duch ich poslal. Duchovia. Duch obra. Vyhnal nás z našich krajín. Naháňal nás cez celú Numériu. A ešte aj teraz je niekde na okolí. A stále hovorí to isté. Prineste mi toho zlodeja, nájdite Amiri. Takže teraz chápeš, to už vrešti na Amiri. Tvoj sen to všetko zavinil, uvalil asi na nás prekliatie. No. Tak to bude asi veľmi zaujímavé. Takže Amiri mu dala kabezál, zlomila mu nos. Nechaj ho, už má, čo si zaslúžil. Tak si to rozmyslela. Krátca mi z očí. Ty kopa hoven. Na budúce ma už nič nezastaví. Fajn. Amiri ťažko dýchčiac. Ako pripýta, ten starica povedal, že nejaký zlý duch musí byť niekde na blízku. Poďme, nájdeme ho, zabijeme ho a potom ich pošleme všetkých domov. Ja im nič nedlžím a nikdy som nič nedlžila. A nikdy ich už nechcem vidieť. Dobre. Aha. Ja si myslím, že celkom dostatočné bude jeho odžubať. Lebo zjavne sú tu s ním nejakí ďalší ducháči. Tu na pani kolegyňa by mohla tiež mať niečo zaujímavé. By som asi tak celkom neskúšal. Ale hej, to by som mohol skúsiť. Petal. Mohla takto. Amiri. Takto.
No a tu, no, tu pani kolegyňa tá má iné možnosti, takže takto. Displacement. A ideme na to. Tak pekne dostal. Čo je toto? Good Hope, to nie je také zaujímavé. Ešte by mohla niečo zaujímavé túto pani kolegyňa ukázať. Začarovala, teraz by mohla tu pomôcť. OK. A teraz by sme mohli pohľadať, čo tu zostalo. Lekerka, ranenie boty. Ó, tak tie tiež zrýchľujú pohyb. All according to plan. Dobre, nechcem byť hnusný, ale tak keď už prehľadávame, tak už prehľadávame. Vyzerá byť koniec. Asi by sme sa mali poobzerať po celom táborisku. Myslím, že tam na začiatku... Aha, truhli... Aha. Takže jeden barbar padol v boji. Dúfam, že to je všetko. Áno, tu sa dá odísť. No a ostáva tu len Nilak. Wow, áno. O, my. Ty si s ním ani nehovorila? My sme s ním vždy bojovali a zabili ho a on sa za každým vrátil. Prečo vždy najprv rúbeš a až potom myslíš? Takže čo som mala robiť? Láhnuť si na zem a nechať ho zjesť ma? No do tohoto sa asi nebudem miešať. Dúfala som, že keď ťa nájdeme, všetko bude lepšie. Čo máme teraz robiť? Niečo sa ti nepáči? Hovor, počúvam. Nilak sa tiež vytočila. Povedala som ti, čo nemám rada, opustila si ma. Vďaka tebe som zistila, že žena môže robiť všetko, čokoľvek väčšie, ako variť a upratovať. Dúfala som, že sa staneš náčelníkom, a budem tvojim poradcom a spolu zmeníme spôsob existencie tohoto kmeňa. Namiesto toho si zmizla bez toho, aby sa rozlúčila. Takže mi nezostalo nič iné, len sa stať Akajovým poradcom.
to previedol tento kmen cez celú Numériu? Kto, myslíš si? Kto rokoval s ostatnými kmeňmi? A kto žil v ženskej chatre či celý ten čas, podávajúc jedlo náčelníkovi? A teraz, keď sme ťa našli, ty si zničila všetko, čo sa dalo. Náčelník je nasratý, rozhodol sa robiť blbosti a ja ho to nebudem môcť odhovoriť. Ľudia z nášho kmeňa zahynú a to všetko len pre tvoje, pretože ťa svrbia peste. Nebudem sa do toho miešať. Ty naozaj ako skutočný muž z kmeňa šiestich medveďov myslíš len na seba. Používaš peste, či to treba, alebo nie. Potom to necháš na ženy, aby to vyriešil, aby pratali svinstvo. Aha, takže teraz takto hovoríš. Takže chceš, aby som ti povedala, prečo som rozbila ksich tomu starému dubákovi a prečo som ušla? Ja ti poviem. Tak počúvaj, keď už to chceš. Tá bojová výprava, z ktorou som odišla, myslíš si, že sme išli bojovať s obrami? Vieš, som si to myslela, bola som šťastná, bola som blbec. V skutočnosti išli zabiť mňa. Najprv si mysleli, že ma obri zožerú, len čo sa zjavíme a teda oni sa vrátia bez toho, aby si zašpinili paprče. Ale ja som sa ako si vrátila živá a s týmto mečom. Myslela som si, že nikto sa nebude odvažovať povedať, že nie som skutočný bojovník. Ale oni sa mi vysmiali do ksichtu a povedali, že ak ma nezabili obri, zabije ma mráz. Nechali ma tam samú v divočine, bez potravy, bez stanu. A ja som pochopila prečo a na čo bol celý tento lov. A vtedy prvýkrát v živote som pocítila skutočný hnev. Áno, Nilak, neodvracaj sa, pozri sa mi do očí. Zabila som ich týmto mečom. Nie som zlodej. Ja som horšie. Zabila som vlastných ľudí. A vieš ty čo? Nestarám sa o to. Zaslúžili si to. Regovi sa to strašne páči. Že keď sa dostane k vlastnému kmenu, tak sa s nimi poráta ešte zaujímavejšie. A mňa tiež? Čo? Tiež si zaslúžim umrieť? No, nebolo to celkom ako som myslel, ty nie si ako oni. Som časťou tohoto kmeňa. Ak mi nechceš pomôcť zachrániť ich, radšej odísť. Odíď, nejako to zvládnem aj bez teba. Požiadam tigrých pánov o pomoc. A, čiže to je ďalší kmeň. Amiri si odplúva, zovrela mi paprču a odťahla ma preč bez toho, aby čokoľvek povedala. No dobré. Tak mohli by sme ísť vlastne aj domov. Jeden deň 8 hodín. To bude LTT. A koľko to je do tohoto tu? Lebo nič bližšie tu už asi nemáme. Asi určite. 10 hodín. To by mali dať. Mať tak teleportačku, to by bolo. To niečo nové? Alebo len ďalší deň, že uplynul? Vyzerá to, že len ďalší deň.
8, 8, 12, 12, dobre, to sa dá. Že mohli by sme zase v Tatsuforde. Prespať. That is not far. Koho tu vlastne máme? Máme tu Charela. Chcel by som o tebe vedieť viac. No. Odkiaľ si? Eragesu. Malé rybárske mesto v Kionine. Tam elfy posielajú takých ako ja do exilu. Do exilu pre Halfbreeds. Polovičných elfov. Môj otec je rybár a pašerák. Slúžil na anduranskej bojovej lodi, kým nestretol moju mamku a neusadil sa. Ona vyrába siete, čo je v podstate umenie. A moja matka je v tom najlepšia. Naučila ma viazať uzly a kať siete. A ako si sa stal krajčírom? Na Erageskej akadémii. Príliš ma nebavila archeológia, ale nemal som veľa iných príležitostí. Buď akadémiu, alebo sa stať rybárom. Zistila, ako s použitím nejakého starého elfského ornamentu. Môže... Uha. Vylepšiť každý, pomaly každý objekt a tento dizajn použil na všetko, čo ušil a stal sa vlastne pomerne obľúbeným. Prvé náš sa celý čas. Á, jasne. No, prepáč, moja výsosť, nie som zvyknutý osobne komunikovať s vládcami panstiev. Predtým som si myslel, že vládcovia sa nikdy nerozprávajú s normálnymi ľuďmi, ale ty si iný. OK, rozprávame sa na budúce, čau. Potom tu máme ešte Imatavona, s ním sme sa bavili, či... Dobre. Takže sa vyspíme a ideme ďalej. Jedinou nevýhodou takéhoto spatia je, že vďaka tomu, že nemajú tie svoje obľúbené jedlá, tak nemajú potom žiadnu výhodu. Takže poď ho domov. I... Ale nič, ale tak dobre. Takže toto už je poddeň. Ono by bolo fajn možno ísť znovu do temných hlbočín, ale asi by som mal najprv popovyšovať, čo sa dá. No, poďme rovno do trónnej sály. Ak bude treba niečo vyriešiť, vyriešime a potom uvidíme, čo ďalej. A vyzerá to, že nič nemáme, ale... A
Aj nič nemáme, týždeň a 11 dní do konca rôznych vecí. Prestavať toto, to by chcelo Harima, ale Harima by sme chceli. Toto je ťažké. Potrebovali by sme ešte povýšiť Harima. Ale rovnako potrebujeme, aby Harim preskúmal aspoň toto. A dúfajme, že to stihne. Že mu do toho nič nepríde. No, asi by sme to nemali hneď robiť. Predtým, ako sa do toho pustíme, by možno bolo zdravé. Hoci to nikdy nerobíme takto verejne, urobiť jeden veľký save. Lebo toto fakt nemusí stihnúť, hej. Čiže toto je taká kľúčová pozícia. Teraz by sa podľa môjho názoru dosť dlho nemuselo nič vážne stať. Takže mohli by sme začať s tým, že naozaj teda prifaríme mu túto úlohu a začneme povyšovať zvyšných. Ono je to tak, že čím viac týchto prekliatí sa podarí vyriešiť, tým lepšie hra dopadne. No a keďže momentálne nie je veľmi čo robiť, lebo toto tu všetko veci, ktoré... Poviem to takto, že ten chrám napríklad to potrebuje kňaza tiež. A to je 60 dní, zatiaľ čo toto je oveľa menej. Takže je to také, že nedá sa príliš a tieto obchodné dohody, tie sú väčšinou strašne drahé. I tak som 500 napríklad. Takže, aby sme s tým niečo vedeli urobiť, bude treba ešte niečo zdokonaliť. No, v každom prípade môžeme momentálne začať povyšovať, koho sa len dá. Keď sa na to pozrieme, tak s výnimkou diplomacie, ktorá je na jednotke, a stability a kultúry, všetko ostatné je na trojke. A my by sme potrebovali Divine dostať ako reálne vysoko, teda tuším na štvorku, aby sme mohli poradcu ustanoviť, ale momentálne sa to nedá. Takže mali by sme povýšiť, čo sa dá. A najdôležitejší parameter je ekonomia, takže ak sa to dá... Ežerer... Aha... On ešte musí niečo robiť. Dobre. Takže mohli by sme, čo ja viem, poradcu použiť, alebo mohli by sme zase, aby sme mohli špióna dosadiť, tak musíme mať aj relations. Takže grand diplomata. A mohli by sme skúsiť, čo to povie. Výborne, problém vyriešený. Výborne, problém vyriešený. Ďalší problém vyriešený. Vyriešené. Dobre. Že spravodlivosť pre dal. Dav nahnevaných sedliakov sa pokúša zlinčovať mladú Asimarku. Nemajú žiadny dôkaz, že by naozaj čarovala a kradla deti. Jasne.
No tu na to treba trošku vylepšiť. A koľko to potrebuje? 14 dní. 65 je relatívne dosť, ale mohol by som to ešte trošku prihradiť. Múdry muž je iba opportunity a toto. Joys of life, radosti života. Divné hedonistické učenia sa šíria medzi našimi občanmi. Odmietajú pracovať a myslia si, že je normálne kradnúť, podvádzať, bla bla bla. Kto? No, storyteller má slušnú šancu, tak by sme to tak mohli nechať a tiež 2 týždne by to malo trvať. Tu masterpiece je opportunity. Tam by mohol dokedy do prvého Arodusa. Mohol by. Wise Man. Istian. Dobre. Problém je, že v túto ranu nemôže tu na náš hlavný ekonóm, náš Sulík, povyšovať, takže budeme musieť povýšiť niekoho iného. Ale hlavne by sme mohli snáď ísť do trónnej sály, možno príde niektorý z remeselníkov, čo sa hodí. Alebo nejaký delegát, remeselník. Je Šarel, prišiel a doniesol cenzorovú robu. Ďakujem ti. Že očistil som ho, zachránil pred väzením a dal som mu šancu, aby pracoval vo svojom remesle s odsťou, ale tu je dôvod, prečo som bol zatknutý na hranici tvojej ríše. Nechcem to tu preberať, ale príď do mojej dediny, keď budeš mať chvíľku času, chcem tam s tebou hovoriť. Je to veľmi zaujímavý príbeh. Dobre. Krvavé umenie. Alebo krvavé remeslo. Dobre. Takže zjavne by som mal prehovoriť so Šarelom. A to prv, ako budem pokračovať v ďalšom povyšovaní. Takže úlohy rozdané v podstate. Úlohy rozdané. A pôjdeme k Šarelovi prv, ako sa pustíme do ďalšieho povyšovania. Ale ako návšteva Šarela, tak aj ďalšie povyšovanie bude až na budúce.